15 rokov vo Finportal. 29.4.2010 vzniká Finportal ako prvý broker pool na Slovensku. 2011. Spoločnosť má prvých 100 zazmluvnených sprostredkovateľov. Ponúka komplexné portfólio finančných produktov. Jej obrat dosiahol 1 milión eur. 2012. Počet sprostredkovateľov dosiahol 500. Finportal spúšťa vlastný porovnávač a zjednávač produktov Najpoistenie.sk. Obrat narástol o 110% a je už vo výške 2,1 milióna eur. Rok 2013. Finportal získava prvé ocenenie od bank a poisťovní. Obrat sa podarilo medziročne zvýšiť o 62% na 3,4 milióna eur. 2015. Finportal oslavuje 5. narodeniny. Jeho obrat sa vyšplhal na výšku 6,7 milióna eur. Stal sa najrýchlejšie rastúcou spoločnosťou v sprostredkovateľskom biznise na Slovensku. Ako prvý na trhu vytvára porovnávač životného rizikového poistenia. Rok 2017. S objemom 500 miliónov sprostredkovaných hypoték sa Finportal stáva top trojkou v najväčších bankách na Slovensku. Začal sa vyvíjať vlastný informačný systém pre sprostredkovateľov MyPort. Obrat narástol o 27% a je už vo výške 14,4 milióna eur. Rok 2018. Nárast obratu o 25% umiestňuje Finportal na 3. miesto v rebríčku samostatných finančných agentov. Mali by sme byť na 18 miliónoch, rast medziročný 25%. V sprostredkovaní úverov je už jednotkou na trhu. 2018 bol historicky určite najúspešnejším. V rámci divízie úverov celkovo sa nám podarilo sprostredkovať úvery v celkovom objeme 620 miliónov eur. Rozširuje svoju centrálu nielen v Bratislave, ale otvára novú pobočku v Košiciach. Rok 2019. Finportal mení vizuálnu identitu. Pôvodné logo nahrádza modernejšia verzia. Obrat spoločnosti každým rokom rastie. Pre svojich partnerov vytvára aplikáciu Finportal, vrátane analýzy klienta. V 2020. Finportal poskytuje svoj servis už viac ako 1800 sprostredkovateľom. Porovnávač produktov je využívaný čoraz väčším počtom sprostredkovateľov, pričom sa uzatvorilo takmer 29 000 obchodov, čo predstavuje viac ako 81% z celkovej produkcie. Rok 2021. Spoločnosť naďalej zaznamenáva produkčný rast naprieč všetkými sektormi vrátane obratu. Počet sprostredkovateľov Finportal prekročil hranicu 2000. Spúšťa sa nová platforma zameraná na zamestnanecké benefity. Finportal Corporate Center. Rok 2022. Do Finportal vstupuje strategický partner NN Slovensko. Finportal sa tak stáva kapitálovo najsilnejším samostatným finančným agentom. A nie len to, že sme dosiahli magickú hranicu miliardu 100 miliónov eur, ale zároveň bol minulý rok v znamení toho, že sme sa opakovane stali najväčším hypotekárnym maklérom v rámci spolupráce s týmito bankami. Rok 2023. Finportal obsadil druhú priečku v rebríčku retailových samostatných finančných agentov. V tomto roku uzatvoril spoluprácu so 421 novými sprostredkovateľmi, čím sa stal spoločnosťou s najvyšším nárastom na trhu. 2024. Za takmer 15 rokov pôsobenia sa Finportal stal lídrom v inováciách a digitálnych riešeniach, ktoré prináša do celého procesu finančného sprostredkovania. Moderné technologické nástroje však vždy spája s osobným prístupom a veľkou podporou zo strany centrály. Finportal potvrdzuje, že aj v ére digitalizácie je rovnováha medzi inováciami a ľudským prístupom kľúčová pre dlhodobý úspech. 2025. Finportal oslavuje 15 rokov na trhu. Ďakujeme vám za vašu dôveru. Vybrali sme sa cestou, ktorá nie je ľahšia, ale je správna. Rudolf Adam, CEO spoločnosti Finportal.